Práve sa nachádzame v obci Vyhne, vo Vyhnianskej doline v Štiavnických vrchoch. V obci sa nachádza jedinečný prírodný útvar zvaný Kamenné more, ktoré je rozlohou vôbec najväčšie kamenné more v časti Karpát. Taktiež jedno z najstarších chránených území na Slovensku. Vplyvom gravitácie sa tie najväčšie kamene uložili do spodnej časti mora, na ktorých sme vlastne práve trénovali. Toto Kamenné more je súčasťou náučného chodníku Andreja Kmeťa. Z môjho hľadiska je to tu veľmi pekné, dá sa tu fakt dobre zaskákať, sú tu ako aj malé, tak aj veľké kamene, je tu všade zeleň okolo, pekná príroda, fakt sa tu dá dobre zatrénovať. Dá sa tu využiť rôznymi technikami, viac tu človek vykonáva parkour ako nejakú akrobáciu, je to skôr metód naturel a cítim sa tu fakt fajn. Práve sa nachádzame v Španej doline na halde šachty Maximilián. Špania dolina sa nachádza v strednom Slovensku, blízko Banskej Bystrice. Táto obec je známa ťažbou medenej rudy, obsahujúcej aj striebro. Začiatky ťažby v tejto lokalite možno dátovať do 11. 12. storočia. Neskôr v 17. a 18. storočí sa začali v Španej doline hlbiť ďalšie nové stôlne a šachty, ako napríklad spomenutá šachta Maximilián, šachta Mária a najhlbšia šachta Ludovika, ktorá má hĺbku 440 metrov. Najťažším obdobím v dejinách Španej doliny bolo v 17. storočí, keď protihabsburské stavovské povstania ohrozili ťažbu a spracovanie rúd. Ťažby pokračovali až do 19. storočia, napokon boli bane zatvorené v roku 1888. V roku 1957 sa začalo znova s výstavbou úpravne rúd a v roku 1961 sa prerazil tunel z nedalekej lokality Piesky, skade sa dovážal materiál na spracovanie. Back in the day, you go to a dance and people would actually dance. Back in the day, you go to a dance and people would actually dance. Back in the day, you go to a dance and people would actually dance. And people would actually dance. Hard time rude kid. You have to know when to stop. Yeah. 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 Are you ready? Well, who am I? Yeah.
Momentálne sa nachádzame na Spiši, tuto za mnou je Spišský hrad, ktorý sa vypína 200 metrov nad okolím. Je unikátnym príkladom stredovekého kráľovského hradu. Spišský hrad je hradná zrúcanina, tvoriaca dominantu širokého okolia na hlavnom cestnom ťahu spájajúcom východoslovenské regióny Spiš a Šariš. Tento hrad bol postavený koncom 12. a začiatkom 13. storočia a vtedy patril dynastii Arpádovcov a Anžúrovcov. Už koncom 13. storočia mal hrad takmer dnešnú rozlohu. Prvá písomná zmienka o hrade sa viaže k roku 1214. Takmer kolmými stenami, vysokými 20 až 40 metrov, vytvára aj bez kamenných múrov neprístupné a nedostupné miesto. Prirodzená strategická poloha hradného brava, ale aj priláhlých svahov predurčovali toto miesto na osídlenie. Hrad je národnou kultúrnou pamiatkou a od roku 1993 je zapísaný v zozname svetového prírodného a kultúrneho dedičstva UNESCO. Hrad je dnes v stave rekonštruovaných a zakonzervovaných zrúcanín. Úmyslom konzervátorov bolo hradný areál sprístupniť verejnosti. Čo sa týka trénovania, treba rešpektovať fakt, že je to kultúrna pamiatka a s natáčaním na hrade sme museli informovať vedenie. Bez povolenia sa tam totiž nesmie trénovať. Momentálne sa nachádzame na Popradskom plese, ktoré sa nachádza v Tatrách na Slovensku v Mengusovskej doline. Má rozlohu 6,88 hektára, hĺbku 17 metrov a nachádza sa v nadmorskej výške 1494,3 metra nad morom. Toto jazero je ľadovcového pôvodu a pri plese stojí chata pri Popradskom plese, ktorá sa v minulosti nazývala Kapitána Morávku. Svojou rozlohou je to štvrté najväčšie pleso na Slovensku. Toto turistické známe pleso sa predtým nazývalo Rybie pleso, pretože bolo jedným z mála, v ktorom žili ryby. Na tomto plese sme si moc nezaskákali, pretože ako vidíte sa nám spustil dážď. Všetky skaly sú mokré, šmíka sa, ale cestou sem sme mohli vidieť takisto nejaké vodopády, skaly. V lese sme si zaskákali, takže sme si to užili predtým, ako sa spustil dážď. Takže super, hodnotím to naozaj za pekný výlet. Oplatí sa sem prísť pozrieť, ale musíte vychytať počasie. Momentálne sa nachádzame vo Vysokých Tatrách pri studenom potoku, ktorý môžete vidieť za mnou. Úsek tvorí sútok Veľkého a Malého studeného potoka pri Rainerovej chate až po Bilíkovú chatu, kde vodopády končia. Sútok potoka preteká obrovským terénnym zlomom a vytvára prekrásne kaskády, popri ktorých vedú turistické chodníčky.
Voda v potoku je, ako nám už názov hovorí, studená a mohli sme si ju oskúšať na vlastnej koži. Kaskády, po ktorých steká potok, sa dali dokonale využiť na náš tréning. This is what's crazy about the telephone. It's not a redeemable value. So when you talk to your homegirl on the phone and you gossiping with your girl, I'm not talking about the phone conversation. I'm not tripping about that. What I'm tripping about is you eating away at your hours. So you only have so many hours in a day to be successful. 8 of them just went to sleep. Another 2 of them went to what? Talking on the telephone. Listen to me. That's 10 out of 24. You only got 14 left to be successful. And out of that 14, some of them you're using the cash. Using the cash for about an hour chilling. Right, 2. I got 2. You in that 2. Right? Listen to what I'm saying. You have less than 8 hours, some of you, to get what you need to get done. And I'm not tripping. You can use your time like you want to. But if you're only putting in 8 hours a day and you think you're going to be successful when you get out of here, you got another thing coming. You got another thing coming. Success, whether you know it or not, is very intentional and deliberate. There has never ever been a person who blew up and was successful and it happened by chance.
Momentálne prechádzame roklinou v slovenskom raji zvanou Suchá Bela. Táto roklina sa nachádza v severnej časti slovenského raja v blízkosti turistického centra pod lesoch. Celou touto roklinou prechádza potok, ktorý pramení na vrchole a vlieva sa do veľkej bielej vody, ktorá je prítokom Hornádu. Ako prechádzame roklinou, objavujeme nádherné vodopády, akými sú napríklad Okienkový vodopád, Korytový a Mysový vodopády, ktoré môžete vidieť za mnou. Tieto vodopády merajú 30 metrov. Roklina je dlhá asi 4 km, prechod trvá približne 2 hodinky. Je to pre nás naozaj veľký zážitok prechádzať touto roklinou a určite všetkým odporúčame sa sem prísť pozrieť. Slovenský raj má viacero chodníkov a po chodníku Suchá Bela sme si zvolili cestu s názvom Prielom Hornádu. Je to asi najdlhšia cesta, no my ju bohužiaľ neabsolvujeme. Momentálne sa nachádzame vo Vlčej doline, je to časť tejto cesty Prielom Hornádom. Je to lesné prostredie, kde les vytvára prírodu bez priameho zásahu človeka. V roku 1995 tu bola veľká veterná kalamita, veľmi veľa stromov je tu pokácaných, takisto aj skaly sú pozrúcané a počas celého nášho výletu nás prevádza rieka Hornád. Na parkour a freerunning to nie je až tak vhodná lokalita, ale miestami sa dalo potrénovať pár prvkov a veríme, že sme natočili krásne zábery, ktoré vás presvedčia k navštívení tohto miesta. Pripravený? Hej. Môžeme, poď. Ja už som to videl, keď sa Denis zastavil, že sa netrafí. Ja som to úplne Nič nebude. Kámo, to je strašný prd, jak to takto... No daj hore. Ты жаба! Жаба еда непослушна! Жаба! Čo ty žaba? A teraz ten zvuk. Dobrý deň. Brzíky! Čo chceš? Aký zvuk si robil? To? Bylo to ústavný. Co? Zvuk! Nie, iné si to robil. Zap. Jak si robil zvuk. Taký si nejaký robil. Čo ti švia na paťku? Neviem. Tak.
S tými mycami a na kameru. A teraz sa približ na kameru a správ to. Kontinuj, taký hororový záber. Nejdem. Správ. Prestaň ma točiť. Správ. A úplne blízko. Chceš aj ty začať trénovať parkour a freerunning? Máš možnosť, aby ťa trénovali chalani z Freerun Slovakia. Viac informácií sa dozvieš na webovej stránke www.freerunslovakia.com. Ak hľadáš ideálne oblečenie na parkour a freerunning, nájdeš ho na internetovom obchode shop.freerunslovakia.com.